Vôňa dezinfekcie pálila v nose, ten nemocničný pach, ktorý miešal éter s blízkosťou smrti. Bianka Nováková tak silno stískala matkinu ruku, až ju začali bolieť prsty, ale nepustila ju. Nemohla ju pustiť, pretože vedela, že toto je posledný deň. Posledná hodina, posledné minúty, ktoré strávi so ženou, ktorá jej dala život, tu v univerzitnej nemocnici v Bratislave, v izbe 312 na konci chladnej chodby, kde sa ponáhľali sestričky a vyhýbali sa pohľadu dovnútra, lebo vedeli, že tam niekto odchádza. Bianka plakala tak veľmi, že cez husté slzy, ktoré jej neustále stekali po tvári, ledva videla matkinu tvár. Nebolo to spravodlivé. Najprv otec zomrel pri nehode na diaľnici D1 pred 3 rokmi a teraz tu matka chradla na rakovinu, ktorá jej zožrala všetko vnútri. V 23 rokoch zostala na svete sama, bez nikoho, úplne sama. Matka sa pokúšala niečo povedať, ale hlas mala slabý, taký slabý, že Bianka si musela priložiť ucho k jej suchým perám, aby počula: Dcérka, musíš mi niečo sľúbiť. Bianka zúfalo pokrútila hlavou, lebo už vedela, že sa jej nebude páčiť, čo príde. Nie, mami, nehovor tak, uzdravíš sa, dostaneš sa odtiaľto a budeme zase bývať spolu. Ale matka jej stisla ruku silou, ktorá sa zdala nemožná v takom krehkom tele. Počúvaj, čo ti hovorím, Bianka. Sľub mi, že sa vydáš za dediča rodiny Molnárovcov. Augustín Molnár mi dal sľub, keď tvoj otec zomrel. Povedal, že sa o teba postará, že jeho syn Roman si ťa vezme a nikdy nebudeš trpieť núdzu. Bianka cítila, ako sa jej zrútil svet. Toho Romana nepoznala. Nikdy v živote ho nevidela. Vedela len, že rodina Molnárovcov vlastní polovicu stavebných firiem v Bratislave a že starý Augustín bol pred mnohými rokmi spoločníkom jej otca ešte predtým, ako zbohatli. Nie, mami, to nemôžem sľúbiť. Neľúbim ho, ani ho nepoznám. Ale matka začala kašľať, tým suchým, bolestivým kašľom, ktorý jej roztriasol celé telo. Monitor srdca začal pípať rýchlejšie a do izby vbehli sestričky. Uprostred toho zmätku matka chytila Biankinu tvár do svojich trasúcich sa rúk a s už sklenými očami povedala: Sľúb mi to, dcérka, pre Boha ťa prosím sľúb, inak zostaneš na tomto svete sama a bez ničoho. Bianka nedokázala odmietnúť. Nedokázala povedať nie žene, ktorá pred ňou umierala. Takže zlomeným hlasom zašepkala: Sľubujem, mami. Sľubujem, že sa za neho vydám. A bolo to, ako by tie slová boli posledná vec, ktorú matka potrebovala počuť, pretože sa usmiala sa napriek bolesti a utrpeniu a pomaly zavrela oči, zatiaľ čo monitor začal vydávať ten nepretržitý a ostrý zvuk, ktorý znamenal, že je koniec, že život odišiel. Bianka vykríkla tak hlasno, že musela zobudiť celú nemocnicu. Nie, to nemôže byť, vráť sa, mami, prosím, vráť sa. Ale kričať bolo zbytočné, pretože jej matka už navždy odišla a nechala svoju dcéru samú na svete len s ťažkým sľubom ako reťazov na krku. Bianka vyšla z nemocnice a potácala sa ulicami Bratislavy, ktoré boli mokré od jemného jesenného dažďa, toho chladného mrholenia, ktoré síce nie je lejak, ale aj tak vás premočí. Blúdila bezcielne po Petržalke, nevediac kam ísť, pretože prenajatý byt bol teraz príliš prázdny. Prázdny a studený a plný spomienok. Tak pokračovala v chôdzi, až kým ju nohy neboleli a chlad noci nezačal prenikať cez jej tenký kabát. Vtedy prešla okolo malého baru v starom meste, kde hrala potichu ľudová hudba. Tá clivá melódia, ktorú jej otec rád počúval. Vošla dnu bez rozmýšľania, sadla si do tmavého kúta a objednala si pohárik borovičky. A potom ďalší a ďalší, pretože chcela zabudnúť. Chcela vymazať z pamäti zvuk zastavujúceho sa monitora srdca. Nechcela myslieť na sľub, ktorý práve dala, na svadbu s neznámym mužom, ktorý ju čakal. Kým jej borovička pálila hrdlo a zatemňovala myseľ, ani si nevšimla, keď si k vedľajšiemu stolu sadol muž. Vysoký muž v tmavom obleku, ktorý tiež vyzeral, že pred niečím uteká, ktorý tiež pil, ako by chcel zabudnúť na svet. A tak, uprostred bolesti, alkoholu a hudby, ktorá hrala v pozadí, sa ich oči poprvýkrát stretli. V tom pohľade bolo niečo, čo Bianke na sekundu zastavilo srdce. Niečo, čo si nevedela vysvetliť, ale čo pripomínalo poznanie, ako by sa ich duše poznali z iného života.
Muž sa usmial krivým, smutným úsmevom a povedal len: Tiež utekáte? Bianka nevedela, či hovorí o úteku z nejakého miesta alebo zo života samotného, ale odpovedala: Snažím sa. Zdvihol pohár v tichom prípitku a ona urobila to isté. A tak sa to začalo, bez plánovania, bez premýšľania o následkoch, keď natiahol ruku a povedal: Zatancujete si? A ona prijala, aj keď vedela, že by nemala, aj keď vedela, že práve slúbila matke, že sa vydá za iného muža. Ale v tej chvíli na ničom z toho nezáležalo, pretože bolesť bola príliš veľká a ona potrebovala niečo, čokoľvek, aby tá bolesť aspoň na pár hodín prešla. Tancovali uprostred baru, zatiaľ čo ľudovú hudbu vystriedala pomalšia pieseň. Jeho telo bolo teplé pri jej tele a drevitá vôňa, ktorú používal, sa miešala s pachom borovičky. Bianka si oprela hlavu o jeho rameno a poprvýkrát od matkinej smrti cítila niečo iné ako bolesť. Cítila teplo, ktoré sa jej šírilo hrudníkom. Túžbu zostať navždy v tom objatí cudzincov, ktorí si rozumeli bez slov. Keď pieseň skončila, chytil jej tvár do svojich veľkých dlaní a poboskal ju. A nebol to plachý ani jemný bosk. Bol to naliehavý a zúfalý bosk, ako by sa obaja topili. A ten bosk bol jediný vzduch na svete. Bianka opätovala s rovnakou intenzitou, pretože v tej chvíli už nebola dievčaťom, ktoré práve stratilo matku, nebola poslušnou dcérou, ktorá dala sľub. Bola len ženou, ktorá chcela niečo cítiť, čokoľvek, čo by nebola tá strašná bolesť, ktorá ju zožierala zvnútra. A tak medzi boskami, pohárikmi, borovičky a pohľadmi, ktoré hovorili viac ako 1000 slov, vyšli z baru držiac sa za ruky, podkýnajúc sa na mokrých chodníkoch starého mesta, smejúc sa na veciach, ktoré neboli vtipné, ale v tom opitom stave sa zdali byť veselé. Zastavil taxík a nadiktoval adresu, ktorej Bianka nevenovala pozornosť. Na zadnom sedadle auta sa boskávali ako zamilovaní tínedžeri a taxikár sa tváril, že to v spätnom zrkadle nevidí. Keď dorazili k malému, nenápadnému hotelu nedaleko obchodnej ulice, zaplatil taxikárovi a vtiahol ju dnu. Recepčný im bez otázok podal kľúč, pretože takúto scénu už videl 1000-krát. Opité páry hľadajúce miesto na prenocovanie. V tmavej izbe s vôňou umelého levandule padalo oblečenie na zem. Jeho ruky skúmali jej telo s naliehavosťou, ktorá ju nútila na všetko zabudnúť. Úplne sa mu oddala, dovolila mu dotýkať sa jej spôsobmi, akými sa jej nikto nikdy nedotkol. Dovolila mu, aby v nej prebudil pocity, o ktorých ani nevedela, že sú možné. A tam, v tú zakázanú noc medzi bielými plachtami voňajúcimi pracím práškom, Bianka Nováková stratila viac než len panenstvo. Stratila aj posledný kúsok nevinnosti, ktorý jej zostal. Muž, ktorého meno ani nepoznala, ju potom držal v náručí. Hladil ju po tmavých vlasoch, zatiaľ čo obaja lapali po dychu. Cítila sa tam v bezpečí, tak bezpečne, ako sa už dlho necítila. A preto nakoniec zaspala opretá o jeho hruď, vyčerpaná bolesťou, alkoholom a všetkým, čo sa v ten nemožný deň stalo. Ranné svetlo prenikalo cez okno bez záclon, keď Bianka otvorila oči. Na pár sekúnd nevedela, kde je, až kým ju bolesť hlavy a nevoľnosť nepripomenuli všetko. Umierajúca matka, bar, muž. Pomaly otočila hlavu a uvidela ho spať vedľa seba, jeho uvoľnená a pekná tvár ožiarená denným svetlom. V tej chvíli ju zasiahla vina. Taká silná vina, že sa cítila, ako by jej drvila hruď. Preboha, čo to urobila? Sľúbila matke, že sa vydá za dediča Molnárovcov. A v tú istú noc sa vyspala s úplne cudzím mužom. Odovzdala sa telom i dušou mužovi, ktorého meno ani nepoznala. Ako sa teraz pozrie do očí svojmu budúcemu manželovi? Ako bude čeliť jeho rodine s vedomím, že porušila sľub ešte predtým, ako sa všetko začalo? Slzy jej opäť začali stekať po tvári, keď sa pomaly zdvíhala z postele. Zbierala svoje šaty rozhádzané po zemi, obliekala sa s tak trasúcimi sa rukami, že si ledva zapla gombíky. Hľadala kabelku, ktorú nechala spadnúť pri dverách. Keď chytila hodvábnu šatku, ktorú jej matka dala na posledné narodeniny, nevšimla si, že tenká strieborná reťazka, ktorú vždy nosila, tá jednoduchá reťazka s vyritými iniciálami BN, ktorú jej otec daroval k 15. narodeninám, sa jej sklzla z krku a ticho padla medzi pokrčené plachty. Vyšla z izby bez toho, aby sa obzrela, zbehla po schodoch,
prešla okolo recepcie, ignorujúc zvedavý pohľad recepčného a vyšla na ulicu, kde už bola ranná Bratislava prebudená a hlučná. Kráčala bezcielne a ticho plakala, cítiac sa ako najhorší človek na svete. Cítila, že pošpinila pamiatku svojej matky, že zničila všetko ešte predtým, ako sa to vôbec začalo. Roman Molnár sa zobudil s ťažkou hlavou a suchými ústami. Trvalo mu pár sekúnd, kým si spomenul, kde je a čo sa stalo predchádzajúcu noc. Keď sa mu vrátila pamäť, otočil sa nabok, očakávajúc, že uvidí ženu, ktorá bola v jeho náručí. Ale miesto bolo prázdne. Posadil sa na posteľ a prešiel si rukami po tvári, snažiac sa usporiadať myšlienky. Predchádzajúca noc bola príliš intenzívna, iná ako všetko, čo doteraz zažil. On, ktorý bol vždy chladný a vypočítavý muž, ktorý vždy držal svoje emócie pod kontrolou, sa úplne stratil v náručí tej neznámej. A teraz odišla bez jediného slova, bez zanechania telefónneho čísla, dokonca aj bez mena. Roman cítil, ako v ňom rastie frustrácia, túžba vybehnúť za ňou do ulic Bratislavy. Ale ako nájsť niekoho, o kom ani nevie, kto je. Vtedy sa niečo zalesklo uprostred bielých plachiet. Natiahol ruku a vzal tenkú striebornú reťazku. Pozrel sa na vyrité iniciály. BN. Bolo to tak málo, ale bolo to všetko, čo od nej mal. Zavrel pésť okolo reťazky, cítiac chladný kov na koži. Vtedy si všimol škvrny na plachte. Škvrny, ktoré prezrádzali, že tá žena bola panna, že sa mu odovzdala poprvýkrát. Roman pocítil zvláštne zovretie v hrudi, zmes viny, fascinácie a nevysvetliteľnej túžby nájsť ju znova. Spýtať sa jej, prečo utiekla, zistiť, kto je tá. Žena so smutnými očami, ktorá ho zasiahla tak, ako sa to nikomu predtým nepodarilo. Vložil si reťazku do vrecka saka, ako by to bol vzácny poklad. Pomaly sa obliekol a vyšiel z hotela s mysľou víriacou otázkami bez odpovedí, nevediac, že o pár hodín bude musieť ísť na matričný úrad podpísať papiere dohodnutej svadby, ktorú zariadil jeho otec. Nevediac, že žena, ktorú zúfalo hľadal, bola presne tá nevesta, ktorú prisahal, že nikdy nechce spoznať. Kancelária Augustína Molnára sa nachádzala na najvyššom poschodí komerčnej budovy na Pribinovej ulici s obrovskými oknami, s výhľadom na celé mesto. Roman tam vošiel ešte s opicou z predchádzajúcej noci, s reťazkou neznámej, ktorá ho pálila vo vrecku. Otec sedel za mahagónovým stolom, muž po 60-ke so šedivými vlasmi a prísnym pohľadom. Bez okolkov ukázal na stoličku pred sebou. Sadni si, musíme sa porozprávať. Roman sa hodil do koženého kresla a povzdychol si. Ak je to o tej svadbe, otec, už som ti povedal, že nechcem. To sú staromódne veci, dohodnuté svadby už neexistujú. Ale Augustín buchol rukou po stole tak silno, že papiere poskočili. S tým na mňa nechoď, Roman. Dal som slovo Novákovi predtým, ako zomrel. Sľúbil som, že jeho dcéra nikdy nebude trpieť núdzu, že si ju vezmeš a postaráš sa o ňu. A Molnár svoje slovo neporuší. Roman sa podráždene postavil. Novák zomrel pred 3 rokmi, otec. A teraz zomrela aj matka toho dievčaťa. Už neexistuje nikto, kto by ten sľub vymáhal. Ale otec sa tiež postavil, opierajúc sa rukami o stôl. Ale áno, existuje. Existuje to samotné dievča, ktoré zostalo na svete samé. A existuje moja česť, ktorá je v stávke. Vďaka Novákovi sme dokázali rozšíriť podnikanie, keď bola stavebná firma na dne. On nám požičal peniaze, keď nám už nikto neveril. A teraz, keď ona i jeho žena zomreli, ich dcéra je tam sama a bez ničoho. Splníš, čo som slúbil. Oženíš sa s Biankou Novákovou a bodka. Roman si v zúfalstve prešiel rukami po vlasoch. Ako sa má oženiť s cudzou ženou, keď jediné, na čo dokáže myslieť, je žena z minulej noci, na to, ako ticho stonala. Keď sa jej dotkol, na to, ako sa ho držala, ako by bol jediná pevná vec vo svete, ktorý sa rúcal. Dobre, otec, dobre, ožením sa s ňou. Ale nežiadaj ma, aby som ju miloval. Nežiadaj ma, aby som bol verný. Bude to len zmluva, len podpísaný papier, aby si zachoval svoju prekliatú česť. Augustín na chvíľu zavrel oči, ako by ho tie slová boleli, ale keď ich znova otvoril, jeho pohľad bol pevný. Tak podpíš papiere. Právnik to už dohodol na dnes popoludní na matrike. Roman odišiel a buchol dverami, zišiel na parkovisko, nasadol do svojho drahého auta a zostal tam sedieť v koženom sedadle, pevne držiac volant.
cítiac reťazku vo vrecku, ktorá pálila ako žeravý uhlík. Vytiahol ju a znova sa pozrel na iniciály Ben. Časť neho ju chcela vyhodiť a zabudnúť, ale tá druhá časť, tá, ktorá sa to ráno zobudila sama s pocitom zvláštnej prázdnoty v hrudi, pevne stisla reťazku a prisahala si, že tú ženu nájde, nech to stojí, čo to stojí. Bianka sedela na starej pohovke v byte v Petržalke, hľadiac na prázdne steny, na tých pár kusov nábytku, ktoré zostali, na rodinné fotografie, ktoré ešte viseli. Zazvonil jej mobil. Zdvihla ho slabým hlasom. Bol to právnik rodiny Molnárovcov, ktorý jej oznámil, že popoludní musí ísť na matričný úrad podpísať svadobné papiere. Bianka zavrela oči, cítiac ťarchu sľubu, ktorá jej zvierala hruď. Bolo to tu, nebolo cesty späť. Matka zomrela a nechala ju uväznenú v záväzku, ktorý nechcela, pripútanú k mužovi, ktorého nikdy nevidela. A najhoršie bolo, že teraz mala to strašné tajomstvo. Tú noc s neznámym, ktorá ju bude prenasledovať navždy. Pomaly sa pripravila. Obliekla si tmavo-modré šaty, ktoré sa jej matke páčili, zopla si tmavé vlasy do jednoduchého drdola a vyšla na ulicu. Zobrala električku do centra, pretože na taxík nemala peniaze. Keď dorazila na matriku, bola to stará budova s vôňou zatuchnutého papiera a ťažkým tichom. Recepčná ju zaviedla do miestnosti, kde čakal právnik s priečinkom plným dokumentov. Bianka sa trasúcim hlasom spýtala, a ženích on nepríde? Právnik odpovedal bez toho, aby sa na ňu pozrel. Pán Molnár požiadal, aby sme to podpísali oddelene. On zabezpečí svoj podpis neskôr. To bolo ako facka. Ani na vlastnú svadbu neprišiel. Ani sa neunúval ukázať sa a pozrieť sa na ňu. Bianka cítila, ako ju pália slzy v očiach, ale nedovolila im stiecť. Zobrala pero, ktoré jej právnik ponúkol a podpísala, kde ukázal. Jedno meno za druhým, Bianka Nováková, Bianka Nováková, Bianka Nováková. Až na konci dokumentu musela podpísať svoje nové meno, Bianka Molnárová. Písala tie písmená s pocitom, že podpisuje vlastný rozsudok odňatia slobody. Keď skončila, právnik zozbieral papiere a povedal: Gratulujem, pani Molnárová, odteraz ste súčasťou rodiny. Ale nebolo na tom nič na gratulovanie, nebolo tam nič rodinné. Bola tam len samota, hanba a ťarcha tajomstva, ktoré bude nosiť navždy. Roman bol vo svojej kancelárii v stavebnej firme. Pozeral sa z okna na chaotickú dopravu na Einsteinovej ulici. Právnik mu volal a povedal, že nevesta už podpísala papiere a že aj on musí ísť na matriku. Ale Roman povedal nie, nech mu dokumenty pošlu do kancelárie. Nechcel tú ženu vidieť. Nechcel sa pozrieť do tváre osoby, ktorá bude jeho manželkou len na papieri. Keď dokumenty dorazili, rýchlo ich prelistoval bez väčšej pozornosti, hľadajúc len miesto na podpis. A vtedy uvidel jej celé meno. Bianka Nováková. Niečo v ňom sa zachvelo, pretože Bianka sa začínala na B a Nováková na NBN. Rovnaké iniciály ako na reťazke, ktorú nosil vo vrecku. Vytiahol reťazku a znova sa pozrel na vyrité písmená BN. Potom sa pozrel na meno v dokumente Bianka Nováková. Srdce mu začalo byť rýchlejšie. Nemohlo to byť. Nebolo možné, aby žena z tej noci bola tá istá, s ktorou sa práve oženil na papieri. Ale iniciály sedeli. Vrátil sa na prvú stranu dokumentu, hľadajúc viac informácií. Bola tam priložená malá fotografia, fotka s dokladov nevesty. Keď sa Roman pozrel na tú fotku, cítil, ako sa mu zem stráca pod nohami, pretože to bola ona. Žena z baru, žena so smutnými očami, žena, ktorá sa mu odovzdala v náručí a potom utiekla, zanechajúc len reťazku ako spomienku. Roman pustil papiere na stôl a v šoku si prešiel rukami po tvári, snažiac sa spracovať tú nemožnú informáciu. Ako je to možné? Ako mohol osud urobiť niečo také? Žena, ktorú zúfalo hľadal, žena, ktorá mu nešla z hlavy, bola jeho vlastná manželka, ktorú prisahal, že nikdy nechce spoznať. Nevedel, či sa má smiať alebo plakať. Nevedel, či je to požehnanie alebo prekliatie. Pretože zrazu sa všetko zmenilo. Dohodnutá svadba, ktorá sa zdala byť väzením, sa zmenila na niečo úplne iné. Zmenila sa na možnosť znovu sa stretnúť so ženou, ktorá ho zasiahla tak, ako sa to nikomu predtým nepodarilo. Ale zároveň sa pýtal, prečo mu v tú noc nič nepovedala. Prečo utiekla? Vedela, kto je. Bolo to všetko vypočítané? Podozrenie v ňom začalo rásť.
zmiešané s príťažlivosťou a túžbou. Roman zdvihol telefón a zavolal právnikovi. Potrebujem všetky informácie o Bianke Novákovej. Všetko. Kde býva, s kým sa rozpráva, čo robí. Chcem o nej vedieť všetko. Právnik zaváhal. Ale pane, teraz je to vaša manželka. Roman ho prerušil. Presne preto. Pretože je moja manželka, ale ja o nej nič neviem. Takže to vyšetrite a prineste mi všetko, čo zistíte. Zložil telefón a zostal stáť uprostred kancelárie, držiac reťazku medzi prstami, pozerajúc sa na iniciály BN. Časť neho chcela bežať na jej adresu a konfrontovať ju, spýtať sa, prečo nič nepovedala. Ale druhá časť sa bála toho, čo zistí. Bála sa, že tá noc, ktorá sa zdala byť taká skutočná, bola len fraška. Bianka ležala na posteli v prázdnom byte, hľadiac na popraskaný strop. Telo ju bolelo od plaču. Chytila sa za krk, hľadajúc reťazku, ktorú vždy nosila, tú, ktorú jej dal otec. Ale nenašla ju. Vtedy si uvedomila, že ju musela stratiť. Snažila sa spomenúť si, kde ju videla naposledy. A spomienka na noc v hoteli sa jej vrátila s plnou silou. Uvedomila si, že ju musela nechať tam, v izbe. A teraz už nemala ani to. Nemala už nič, čo by ju spájalo s otcom. Slzy sa jej opäť vrátili. Vtedy zazvonil zvonček. Bianka zmetene vstala, pretože nikoho nečakala. Keď otvorila dvere, stála tam žena okolo 30-ky, dobre oblečená, usmievavá. Ahoj, ty musíš byť Bianka. Ja som Kamila. Pracovali sme spolu s tvojim otcom pred pár rokmi. Počula som, že ti zomrela mama. Prišla som ti vyjadriť úprimnú sústrasť. Bianka ju pustila dnu, aj keď si presne nepamätala, kto je tá žena. Bola taká unavená a sama, že akákoľvek spoločnosť sa zdala lepšia, ako byť sama so svojimi myšlienkami. Kamila si sadla na pohovku a rozprávala sa, pýtala sa, ako sa Bianka cíti, aké má plány do budúcnosti. Bianka jej nakoniec všetko povedala. Povedala o sľube, ktorý jej matka vyrvala na smrteľnej posteli. O dohodnutej svadbe, ktorú v to popoludne podpísala. A vo chvíli slabosti so zlomeným hlasom povedala aj o noci v bare. O mužovi, ktorého spoznala. O tom, ako sa úplne oddala neznámemu. Kamila všetko počúvala v tichosti, ale jej pohľad sa zmenil. Stal sa pozornejším, zainteresovanejším. Keď Bianka skončila, Kamila si povzdychla a hlasom, ktorý sa snažil znieť súcitne, ale niesol v sebe súd, povedala: Páni, Bianka, strávila si noc s mužom, ktorého si ani nepoznala? A v ten istý deň, ako si pochovala matku. Ako si sa na to odvážila? Bianka cítila, ako ju páli hanba na tvári. Viem, že to bolo zlé. Bola som zúfalá, stratená. Ale Kamila pomaly pokrútila hlavou. Prepáč, že som priama, ale toto bolo veľmi nezodpovedné. Konala si bez premýšľania o následkoch. A teraz si vydatá žena. Čo si myslíš, že si pomyslí tvoj manžel, keď sa to dozvie? Jej slova boli ako ostré nože, ktoré rezali Biankinu kožu. Ticho plakala. Viem, všetko som pokazila. Kamila jej položila ruku na rameno gestom, ktoré sa zdalo byť útešné, ale v skutočnosti zasievalo semená viny a zúfalstva. Pozri, nebudem ťa súdiť, ale musíš byť opatrná. Musíš si toto tajomstvo veľmi dobre strážiť. Pretože ak to rodina Molnárovcov zistí, tvoj život sa zmení na peklo. Bianka prikývla, utierajúc si slzy, neuvedomujúc si, že Kamila si túto informáciu už ukladala do hlavy. Už premýšľala, ako by ju mohla využiť vo svoj prospech. Pretože Kamila mala vlastné plány, vlastné záujmy a práve objavila tajomstvo, ktoré by mohlo byť v budúcnosti veľmi užitočné. Týždne plynuli a Bianka žila ako duch v byte v Petržalke, živená príspevkom, ktorý jej právnici rodiny Molnárovcov každý mesiac posielali na účet. Štedrá suma, ktorá zabezpečovala, že netrpí núdzu, ale zároveň ju nútila cítiť sa ako drahá prostitútka. Pretože to nakoniec bola žena, ktorá predala svoju slobodu za finančnú istotu a manžel, ktorého mala na papieri, zostával neviditeľný. Nevolal, neposielal správy, neukazoval sa a ona tam v tom byte sedela a pýtala sa, či vôbec vie, že existuje, či má aspoň zvedavosť vedieť, s kým sa oženil. Počas jedného z týchto osamelých popoludní začala Bianka cítiť niečo zvláštne. Závrat, ktorý neprechádzal. Nevoľnosť, ktorá prichádzala každé ráno a nútila ju bežať do kúpeľne. Najprv si myslela, že je to len stres, len smútok za matkou, len smútok z toho, že je sama na svete. Ale keď nevoľnosť pretrvávala 2 týždne po sebe, začala mať podozrenie.
A podozrenie sa zmenilo na strach a strach na paniku. Pretože to nemohlo byť to, čo si myslela. Nebolo možné, aby tá jediná noc s neznámym mala takéto následky. Ale telo neklamalo. Prsia ju boleli, menštruácia neprišla. Bianka vyšla z domu trasúc sa. Išla do lekárne ďaleko od svojej štvrte, kde ju nikto nepoznal. Kúpila si 3 rôzne tehotenské testy, pretože nemohla dôverovať len jednému. Vrátila sa rýchlo domov. Zamkla sa v kúpeľni. Urobila prvý test s tak trasúcimi sa rukami, že ho takmer pustila a čakala 3 najdlhšie minúty svojho života. Keď sa pozrela na výsledok a uvidela 2 ružové čiarky, jej svet sa opäť zrútil. Urobila druhý test a tretí, všetky boli pozitívne. Bianka sa sklzla po stene kúpeľne na studenú podlahu, objímajúci kolená a zúfalo plačúc. Mami, odpusť mi. Všetko som pokazila. Sľúbila som, že sa vydám za Romana Molnára. A teraz som tehotná s iným mužom. Ako sa mu pozriem do očí? Ako budem žiť s touto lžou? Zostala tam na podlahe kúpeľne. Nevedno ako dlho, kým sa dokázala postaviť. Išla do spálne, ľahla si na posteľ a objala vankúš. A poprvýkrát od zistenia tehotenstva sa spolu so strachom začal objavovať aj iný pocit. Zvláštny a nečakaný. Pretože v nej rástol život. Kúsok jej a toho muža z noci v bare. A aj keď bolo všetko zlé, aj keď to bol nemožný neporiadok, to dieťa bolo jej. Bolo to jediné na svete, čo bolo skutočne jej. Položila si ruku na ešte ploché brucho a zašepkala: Neviem, čo urobím, ale sľubujem, že ťa ochránim. Sľubujem, že nedovolím, aby sa ti stalo niečo zlé. Roman sedel vo svojej kancelárii, keď sa objavil právnik s priečinkom plným dokumentov. Otvoril ho nedočkavo, hľadajúc informácie o Bianke. Prečítal všetko s pozornosťou. Adresa v Petržalke, štúdium slovenského jazyka, ktoré prerušila, keď jej matka ochorela, fakt, že už nemá žiadnych žijúcich príbuzných, že žije sama, odkedy jej zomrela matka. Boli tam aj fotky, nedávne fotky, ktoré urobil súkromný detektív. Roman sa pozeral na každú z nich, cítiac zovretie v hrudi. Pretože tam bola ona, žena z baru. Žena, ktorá mu nešla z hlavy, kráčajúca ulicami Bratislavy, s tým smutným výrazom v tvári, nakupujúca v obchode, sediaca sama v kaviarni. Chcel tam ísť, chcel zaklopať na dvere a spýtať sa, prečo mu v tú noc nič nepovedala, prečo utiekla, ale niečo ho brzdilo, možno strach, že zistí, že tá noc pre ňu nič neznamenala, že to bol len okamih slabosti. A tak sa rozhodol, že ju zatiaľ bude pozorovať. Zistí, kto naozaj je, skôr ako sa jej odhalí. Vtedy vošiel do kancelárie jeho otec bez klopania, s tým obvyklým prísnym výrazom: Roman, musíme sa porozprávať o tvojej manželke. Roman rýchlo zavrel priečinok, ako by ho prichytili pri niečom zlom. A čo je s ňou? Augustín si sadol na stoličku pred stolom. To, že si sa s tým dievčaťom oženil a ani si sa s ňou nezoznámil. To je neúcta, Roman. Bianka je slušné dievča, stratila rodičov, je sama na svete a ty nemáš ani tú slušnosť predstaviť ju rodine. Roman si podráždene prešiel rukami po vlasoch. Otec, táto svadba bol tvoj nápad, nie môj. Ja som svoju časť splnil. Podpísal som papiere, zabezpečil som, aby netrpela núdzu. Čo ešte chceš? Ale Augustín búchol rukou po stole. Chcem, aby si sa správal ako muž. Chcem, aby si prevzal svoju zodpovednosť. To dievča je tvoja manželka pred Bohom aj zákonom a skôr či neskôr s ňou budeš musieť žiť. Roman vstal zo stoličky. Dobre, otec, dobre. Zoznámim sa s ňou, ale v mojom čase, mojím spôsobom. A vyšiel z kancelárie skôr, ako otec stihol odpovedať. Išiel na parkovisko, nasadol do auta a zostal tam sedieť, držiac volant. Vytiahol reťazku z vrecka, kde ju vždy nosil, a pozrel sa na iniciály BN. A po 1000 raz od tej noci sa spýtal sám seba, kto je tá žena naozaj. Teraz poznal jej meno, poznal adresu, vedel o nej všetko, ale zároveň cítil, že nevie nič, pretože informácie na papieri nehovorili nič o tom, kým naozaj je, čo cíti, prečo mala v tú noc v bare také smutné oči. Kamila Kováčová mala vždy svoje vlastné plány, odkedy bola malá a bývala na periférii Bratislavy, sledujúc svoju matku, ako pracuje ako upratovačka v domoch bohatých, prisahala si, že jedného dňa sa z toho života dostane, že sa dostane do sveta bohatých ľudí. A podarilo sa jej to. Študovala, vyštudovala manažment,
Získala prácu v jednej z firiem skupiny Molnár a pomaly, ale isto stúpala. Keď sa dozvedela, že Roman Molnár sa oženil s dcérou Nováka, zúrila. Strávila mesiace snahou upútať jeho pozornosť. Vždy upravená, vždy usmiata, vždy k dispozícii. Ale on sa na ňu nikdy nepozrel tým spôsobom. A teraz bol ženatý so sirotou bez budúcnosti, ktorá ani nedokončila vysokú školu. A to nebolo spravodlivé. Ale Kamila bola chytrá. Vedela čakať na správny okamih. A keď navštívila Bianku a objavila tajomstvo noci v bare, zistila, že je tehotná s iným mužom, vedela, že našla dokonalú zbraň. Pretože ak dobre zahrá svoje karty, ak bude vedieť použiť túto informáciu v správnom čase, možno ešte dosiahne, čo chce. Možno ešte upúta Romanovú pozornosť. Možno dokonca získa miesto, ktoré jej malo patriť od začiatku. A preto začala Bianku navštevovať častejšie. Vždy priniesla jedlo, vždy sa pýtala, ako sa má, vždy sa tvárila ako priateľka. A Bianka, ktorá bola taká osamelá a zúfalá, prijala toto priateľstvo bez podozrenia, neuvedomujúc si, že každé slovo, ktoré povie, si Kamila mentálne zaznamenáva. Každá slabosť, ktorú ukáže, je katalogizovaná, každé tajomstvo, ktoré odhalí, je uložené na budúce použitie. A keď Bianka konečne povedala, že je tehotná, že to zistila z testov, že nevie, čo má robiť, Kamila jej položila ruku na rameno a tým sladkým jedovatým hlasom povedala: musíš požiadať o rozvod, Bianka. Je to jediná cesta von, pretože keď rodina Molnárovcov zistí, že si tehotná s iným mužom, zničia ťa. Povedia, že si pobehlica, že si ich podviedla. Je lepšie, ak z toho odídeš skôr, ako bude neskoro. Bianka počúvala tie slova, cítiac, ako v nej rastie strach, pretože to dávalo zmysel. Ako skrie brucho 9 mesiacov? Ako to vysvetlí, keď sa dieťa narodí? A Kamila pokračovala v zasievaní semien pochybností. Rozmýšľaj. Dokážeš sa pozrieť na Romana s vedomím, že nosíš dieťa iného muža? Dokážeš žiť s touto lžou navždy? Bianka plačúc krútila hlavou. Nie, nedokážem. Máš pravdu. Musím požiadať o rozvod. Musím z toho odísť skôr, ako ublížim viacerým ľuďom. A Kamila sa v duchu usmievala spokojná, pretože všetko išlo podľa plánu. Mesiace plynuli a Biankino brucho začalo rásť. Najprv len trochu, takmer nepozorovateľne, ale potom stále viac a viac. Nosila voľné oblečenie, aby to skryla, vyhýbala sa vychádzaniu z domu, žila zamknutá v tom byte v Petržalke ako väzenkyňa. A vtedy sa rozhodla, že Kamila má pravdu, že musí požiadať o rozvod, že nemôže pokračovať v tejto lži. Zavolala právnikovi a požiadala o stretnutie s rodinou Molnárovcov. Právnik sa zdal prekvapený. Ste si istá, pani Bianka? Odpovedala pevným hlasom: musím to vyriešiť čo najskôr. Dohodli sa na nasledujúci týždeň. Bianka si tie dni nacvičovala, čo povie, ako požiada o rozvod bez vysvetlenia skutočného dôvodu. Ale keď prišiel ten deň a vstúpila do obrovskej vily Molnárovcov na Kolibe s kryštáľovými lustrami a drahými obrazmi na stenách a uvidela starého Augustína sedieť v kresle ako sudca s právnikmi po boku a niekoľkými príbuznými roztrúsenými po obývačke, pocítila, ako sa jej trasú nohy. Ale zhlboka sa nadýchla a trasúcim, ale odhodlaným hlasom povedala: pán Augustín, prišla som požiadať o rozvod. Ticho, ktoré nasledovalo, bolo ťažké, až kým starý muž silno nebuchol palicou o zem. Rozvod, vieš, o čo žiadaš, dievča? Vieš o váhe sľubu, ktorý bol daný? Bianka sa snažila udržať pevný hlas. Áno, pane, viem, ale toto manželstvo nemá zmysel. Nikdy som nevidela svojho manžela. Nikdy ma nechcel spoznať. Podpísali sme papier, ale medzi nami nič nie je, takže je lepšie to ukončiť čím skôr. Augustín sa chystal odpovedať, keď Kamila, ktorej sa podarilo byť prítomná na stretnutí ako akási podpora pre Bianku, urobila krok vpred a tým vypočítavým hlasom povedala: pán Augustín. Možno má Bianka iné dôvody, prečo chce rozvod. Bianka sa na ňu vystrašene otočila. Kamila nie. Ale bolo neskoro, pretože Kamila pokračovala. Pravda je, že Bianka je tehotná. Dopad týchto slov bol ako výbuch bomby uprostred miestnosti. Všetci začali hovoriť naraz a Augustín sa s námahou postavil z kresla, tvár červená od hnevu. Tehotná? Ty si tehotná a opovažuješ sa sem prísť žiadať o rozvod? Bianka plakala.
Nechcela som, aby to niekto takto vedel. Nemalo to takto byť. Jedna z Romanových tiet, žena okolo 50-ky s tvárou, ktorá sa nikdy neusmiala, povedala nahlas: To je hanba. Podviedla celú rodinu. Vydala sa za nášho Romana a bola tehotná s iným mužom. A ďalšia teta doplnila: Preto chce rozvod, aby skryla tú hanbu. Bianka chcela vysvetľovať, ale slová jej nevychádzali. Vtedy Augustín zdvihol ruku, žiadajúc ticho, a pozrel sa na ňu so zmesou sklamania a únavy. Dobre, slečna Nováková. Ak je to to, čo chcete, rozvod bude udelený. Nebudem nikoho nútiť zostať v rodine, ktorej nechce byť súčasťou. Bianka pocítila zmes úľavy a smútku, pretože to bolo ono. Skončilo sa to. Sľub, ktorý jej matka vyrvala, bol zrušený, ale zároveň cítila, že zlyhala, že sklamala pamiatku svojich rodičov. Vyšla z tej vily plačúc, bez toho, aby sa obzrela, bez toho, aby videla triumfálny pohľad Kamily, ktorá tam zostala a všetko sledovala. Roman bol vo Viedni, keď mu zavolal otec. Odcestoval pred 2 týždňami, aby vyriešil problémy na jednej z medzinárodných stavieb skupiny. Keď zdvihol mobil a počul hlboký hlas svojho otca na druhej strane: Roman, tvoja manželka tu bola a žiadala o rozvod, zostal na pár sekúnd ticho, spracovávajúc informáciu. Potom sa spýtal: A vy ste súhlasili? Augustín si povzdychol: Ešte sme nič nepodpísali, ale je tu viac, je tehotná. Roman cítil, ako sa mu zem stráca pod nohami. Tehotná? A jeho myseľ začala rýchlo pracovať, počítať, pretože ak bola tehotná a stalo sa to v tú noc v bare, tak dieťa bolo jeho. Bolo nemožné, aby bolo od iného, pretože vyšetrovatelia overili, že s nikým nechodila, nemala priateľa, nič. Takže jediné vysvetlenie bolo, že tá noc zanechala následky. Roman pocítil niečo zvláštne v hrudi, zmes strachu a vzrušenia. Bude otcom. V tej žene, ktorá mu nešla z hlavy, rastie jeho dieťa. Ale zároveň sa nahneval. Prečo mu to nepovedala? Prečo prišla žiadať o rozvod namiesto toho, aby sa s ním porozprávala? Otec pokračoval v rozprávaní. Celá rodina o tom vie. Bol to škandál. Objavila sa tu s nejakou kamarátkou a tá kamarátka odhalila tehotenstvo. A teraz všetci hovoria, že nás podviedla, že sa vydala tehotná s iným mužom. Roman pevne stisol telefón. Otec, vrátim sa, len čo tu vyriešim veci. Ale medzi tým nič nepodpisujte, počujete? Žiadny rozvod, kým sa nevrátim. Augustín sa zdal zmetený. Ale prečo, Roman? Sám si povedal, že túto svadbu nechceš. Roman sa pozrel z okna hotela na mesto Viedeň. Zmenil som názor, otec. Len nič nepodpisujte, kým sa nevrátim. A zložil telefón skôr, ako otec stihol položiť ďalšie otázky. Zostal tam stáť a premýšľal, snažil sa rozhodnúť, čo robiť. Pretože časť neho chcela vziať prvý let späť a konfrontovať Bianku, spýtať sa, prečo uteká, prečo mu nepovedala o dieťati. Ale druhá časť sa bála. Bála sa, že s ním nechce zostať. Bála sa, že tá noc pre ňu nič neznamenala. Kým o tom premýšľal, vytiahol reťazku, ktorú vždy nosil vo vrecku, a pozrel sa na iniciály BN. A rozhodol sa. Áno, vráti sa. Ale predtým si najmä najlepšieho detektíva, akého nájde. Zistí všetko o tej noci. Bude si 100% istý, že to dieťa je jeho. A až potom bude konfrontovať Bianku a prinúti ju pochopiť, že niet úniku, že teraz sú navždy spojení. Bianka strávila nasledujúce mesiace v podivnom limbe. Rodina Molnárovcov prijala žiadosť o rozvod, ale papiere ešte neboli podpísané. Naďalej dostávala každý mesiac príspevok a jej brucho naďalej rástlo. Bola už v 6. mesiaci, keď sa jedno ráno zobudila so silnými bolestiami. Bolestiami, ktoré neboli normálne. Zavolala na pohotovosť a odviezli ju do univerzitnej nemocnice. Tej istej nemocnice, kde zomrela jej matka. Lekári povedali, že sú komplikácie, že dieťa je v ohrození, že musia urobiť urgentný cisársky rez, aj keď bola len v 28. týždni. Bianka bola vydesená. Prosím, zachráňte moje dieťa. Urobte, čo je potrebné, ale zachráňte ho. Lekári ju odviezli na operačnú sálu. Znecitliveli ju a keď sa o niekoľko hodín prebudila, bola v bielej izbe s vôňou dezinfekcie. Prišla k nej usmievavá sestrička. Gratulujem, mamička.
Máte krásneho chlapčeka. Je na novorodeneckej jiske, ale je stabilizovaný. Bianka začala plakať od úľavy. Môžem ho vidieť? Sestrička povedala, že áno, že o niekoľko hodín, keď sa viac zotaví, môže ísť na jisku. Bianka tam ležala a pozerala sa na strop, premýšľajúc o všetkom, čo sa stalo. Myslela na matku, ktorá tu nebola, aby spoznala svojho vnuka. Myslela na otca dieťaťa, o ktorom ani nevedela, kto je. Myslela na to, ako to dieťa vychová sama. Vtedy počula otvorenie dverí izby. Otočila hlavu, očakávajúc sestričku, ale vošiel vysoký muž v tmavom obleku. Keď sa Bianka pozrela na jeho tvár, srdce sa jej zastavilo. Pretože to bol on, muž z baru, muž z noci, ktorá všetko zmenila. Pokúsila sa prehovoriť, ale nevyšiel z nej žiadny zvuk. Pomaly sa priblížil k posteli. Oči uprené na ňu a zlomeným hlasom povedal: Ahoj, Bianka. Zašepkala: Ako poznáš moje meno? Smutne sa usmial. Viem oveľa viac. Viem, že si moja manželka. Viem, že to dieťa na jiske je môj syn. Viem všetko. Bianka cítila, ako sa s ňou točí svet. Ty si Roman, prikývol. Som. A ty si žena, ktorú som posledné mesiace hľadal bez toho, aby som vedel, že som ťa už našiel v tú istú noc, keď sme sa stretli v bare. Bianka začala plakať. Nevedela som, prisahám, že som nevedela. Keby som vedela, že si môj manžel, nikdy by som takto neutiekla. Roman si sadol na okraj postele a chytil ju za ruku. Viem, Bianka, viem. Detektív, ktorého som najal, všetko zistil. Zistil, že si v tú noc práve stratila matku. Zistil, že si ani nevedela, kto som. Zistil, že tá noc bola pre teba rovnako dôležitá ako pre mňa. Vyťahol reťazku z vrecka, tú striebornú reťazku s iniciálami BN. Toto ti spadlo na plachtu. A ja som si to nechal. Nosil som to so sebou každý deň odvtedy, pretože to bolo jediné, čo som od teba mal. Bianka sa pozrela na reťazku, cítiac, ako jej stekajú ďalšie slzy. Tak veľmi som tú reťazku hľadala. Bola od môjho otca. Roman jej opatrne vrátil reťazku na krk. Teraz je späť na svojom mieste. Rovnako ako ja som sa vrátil k tebe. Pozrela sa mu do očí. Ale čo ten rozvod? A všetko, čo sa stalo? Roman pokrútil hlavou. Zabudni na rozvod. Zabudni na všetko. Jediné, na čom teraz záleží, je, že sme sa našli. A že máme syna. A už ťa nenechám utiecť. Naklonil sa a poboskal ju. Bol to iný bosk ako ten z noci v bare. Bol to jemnejší, nežnejší bosk, ktorý sľuboval nielen vášeň, ale aj starostlivosť. Keď sa oddelili, Bianka zašepkala: Bojím sa, že ma za toto všetko budeš nenávidieť. Za to, že som požiadala o rozvod, za to, že som skryla tehotenstvo. Ale Roman jej chytil tvár do dlaní. Nenávidím ťa, Bianka. Milujem ťa. Myslím, že som sa do teba zamiloval v tú prvú noc a ani som o tom nevedel. A teraz, keď som ťa znova našiel, nenechám ťa odísť. Bianka sa usmiala cez slzy. Aj ja som sa do teba v tú noc zamilovala. A celé tie mesiace som premýšľala, kto si, kde si. Zostali tam v objatí, kým sa nevrátila sestrička a nepovedala, že Bianka už môže ísť pozrieť dieťa. Roman jej pomohol vstať a išli spolu na novorodeneckú džísku. Keď tam dorazili a uvideli to malé bábätko v inkubátore s hadičkami a monitormi, obaja začali plakať. Pretože bolo dokonalé, bol to zázrak. Roman položil ruku na sklo inkubátora a ticho povedal: Ahoj, synček, ja som tvoj otec a sľubujem, že sa o teba a tvoju matku budem navždy starať. Bianka si oprela hlavu o jeho rameno a prvýkrát za posledné mesiace cítila, že možno, len možno všetko bude v poriadku. V nasledujúcich dňoch Roman neodišiel z nemocnice. Spal na nepohodlnej stoličke vedľa Biankinej postele a každú chvíľu chodil na novorodeneckú jisku pozrieť syna. V jednom z týchto momentov, keď stál pred inkubátorom a pozeral sa na to dieťa, ktoré vážilo len 200 kg, pocítil ruku na ramene. Otočil sa a uvidel svojho otca. Augustín Molnár tam stál s červenými očami a pozeral sa na svojho vnuka cez sklo. Dlho mlčal, kým prehovoril: Má oči Molnárovcov. Roman pocítil hrču v hrdle. Áno, otec, má.
Je to môj syn. Vždy bol môj syn, od samého začiatku. Augustín sa na neho zmetene pozrel. Ako to myslíš od začiatku? Roman sa zhlboka nadýchol a všetko mu povedal. Povedal o noci v bare, o tom, ako utekal pred dohodnutou svadbou, o tom, ako stretol Bianku bez toho, aby vedel, kto je, o tom, ako strávili tú noc spolu, o tom, ako si nechal reťazku a hľadal ju mesiace, o tom, ako sa dozvedel pravdu až vtedy, keď uvidel jej meno na rozvodových papieroch. Augustín všetko počúval v tichosti. A keď Roman skončil, starému mužovi stekali slzy po tvári. Tak nám osud zahral do karát, synu. Tak sme bojovali proti tejto svadbe a nakoniec sme zistili, že sa to presne tak malo stať. Roman prikývol. Áno, otec, milujem Bianku. Milujem ju od tej prvej noci a teraz, keď viem, kto je, nenechám ju ujsť. Augustín položil ruku na synovo rameno. Tak to musíš urobiť správne. Musíš sa s ňou znova oženiť. Nie na chladnej matrike, s oddelene podpísanými papiermi, ale na skutočnom obrade pred Bohom a rodinou. Musíš všetkým ukázať, že je to tvoja skutočná manželka a že tento chlapec je dedič Molnárovcov. Roman sa usmial. Presne to mám v pláne, otec. Len čo ona a dieťa odtiaľto odídu, urobím najkrajšiu svadbu, akú Bratislava kedy videla. Bianka ležala na nemocničnej posteli, keď sa objavila Kamila. Vošla do izby s tým falošným úsmevom a kyticou kvetov v rukách. Ahoj, Bea, prišla som sa pozrieť, ako sa máš. Bianka sa na ňu pozrela s chladným výrazom, aký Kamila ešte nikdy nevidela. Nemala si sem chodiť, Kamila. Tá druhá predstierala prekvapenie. Prečo takto hovoríš? Som tvoja kamarátka. Ale Bianka sa s námahou posadila na posteľ. Kamarátka? Išla si do vily Molnárovcov a povedala si o mojom tehotenstve pred všetkými. Vystavila si ma, ponížila si ma a ty si myslíš, že to robí kamarátka? Kamila sa snažila brániť. Len som sa ti snažila pomôcť. Myslela som si, že je lepšie, aby to vedeli. Ale Bianka pokrútila hlavou. Nie, nesnažila si sa mi pomôcť. Snažila si sa ma zničiť. A ja som bola hlúpa, že som si to nevšimla skôr, že som nevidela, že si mi vždy závidela. Vtedy vošiel do izby Roman a keď tam uvidel Kamilu, jeho výraz stvrdol. Čo tu robíš? Kamila sa na neho otočila s tým zvodným úsmevom, ktorý vždy používala. Ahoj, Roman. Prišla som navštíviť Bianku. Sme dlhoročné kamarátky. Ale Roman urobil krok vpred s chladným pohľadom. Kamarátky? Kamarátky nerobia to, čo si urobila ty. Zneužila si Biankinu krehkosť, aby si sa ju pokúsila zničiť. A ja viem prečo. Vyšetrovatelia, ktorých som najal, o tebe všetko zistili. Zistili, ako si sa mi snažila priblížiť vo firme. Ako si zúrila, keď si sa dozvedela o svadbe. Ako si sa snažila použiť informácie, ktoré ti Bianka zverila, na zničenie jej manželstva. Kamila zbledla. To nie je pravda. Ale Roman pokračoval. Ale áno, je. A je toho viac. Zistil som, že si sa vo firme snažila šíriť klebety o Bianke. Že si sa snažila pošpiniť jej povesť u ostatných zamestnancov. A to dnes končí. Si prepustená. Nechcem ťa blízko mojej firmy, blízko mojej rodiny a najmä blízko mojej manželky. Kamile spadla maska. Všetka zlosť a závisť, ktorú v sebe celé mesiace dusila, vybuchla naraz. Tvoja manželka? Nezaslúži si ťa, Roman. Nezaslúži si nič z toho, čo má. Ja som si mala zaslúžiť byť na jej mieste. Ja som pracovala, snažila som sa, všetko som robila správne a ona len potrebovala existovať a všetko jej spadlo do lona. Bianka vstala z postele, aj keď cítila bolesť. Myslíš si, že mi všetko spadlo do lona, Kamila? Stratila som otca, stratila som matku, zostala som sama na svete. Bola som nútená vydať sa za muža, ktorého som nepoznala. Strávila som mesiace v strachu a vine. Mala som predčasný pôrod a takmer som stratila syna. Myslíš si, že to je šťastie? Myslíš si, že by som takýto život niekomu prijala? Kamila teraz plakala, ale neboli to slzy ľútosti, boli to slzy hnevu. Nenávidím ťa, Bianka. Vždy som ťa nenávidela. Odkedy som zistila, že sa budeš vydávať za Romana. Nie si nič iné ako sirota bez budúcnosti, ktorá si neváži, čo má. Roman sa postavil pred Bianku, chrániac ju. Vypadni odtiaľto, Kamila. Skôr ako zavolám ochranku.
Kamila sa na nich poslednýkrát pozrela s nenávisťou v tvári a odišla buchnúc dverami. Bianka sa zrútila Romanovi do náručia plačúc. Verila som jej. Všetko som jej povedala. Roman ju pevne objal. Viem, láska, ale je koniec. Už ti viac neublíži, sľubujem. Týždne plynuli a dieťa silnelo priberalo na váhe, vyvíjali sa mu pľúca. A konečne, po 2 mesiacoch na novorodeneckej jízke, lekári povedali, že môže ísť domov. Bianka a Roman plakali od radosti, keď sestrička položila to malé, ale zdravé dieťa do jej náručia. Roman sa pozrel na nich dvoch, na svoju manželku a syna. A cítil, ako mu srdce exploduje láskou. Vzali dieťa domov nie do bytu v Petržalke, ale do vily Molnárovcov na Kolibe. Pretože Augustín trval na tom, že tam majú bývať, že tam má byť rodina spolu. A keď vošli dverami s dieťaťom v náručí, čakala celá rodina. Tety, ktoré predtým o Bianke zle hovorili, tam teraz stáli s darčekmi a zahanbenými úsmevmi. Augustín opatrne vzal vnuka do náručia. Ten tvrdý muž, ktorý nikdy neukazoval emócie, otvorene plakal. Vitaj v rodine, malý Gabriel Molnár. Pretože to meno si vybrali Gabriel, čo znamená Božia sila. A bolo to dokonalé, pretože to dieťa tak veľmi bojovalo o prežitie. Bianka sa rozhliadla po tej obrovskej vile, ktorá bola teraz jej domovom, po tej rodine, ktorá bola teraz aj jej. A poprvýkrát od matkinej smrti cítila, že už nie je sama na svete. Že našla skutočný domov. Roman zorganizoval svadbu o 3 mesiace neskôr, keď už bol Gabriel silnejší a Bianka sa úplne zotavila z pôrodu. Bol to nádherný obrad v dóme svätého Martina, s bielými kvetmi zdobiacimi celý oltár, s prítomnou celou rodinou, s priateľmi a známymi z bratislavskej smotánky, ktorí prišli vzdať úctu. A keď Bianka vošla do kostola v bielých šatách, držiac kyticu ruží, s Gabrielom v Augustínovom náručí v prvej lavici, Roman cítil, ako mu stekajú slzy, pretože bola taká krásna, taká žiarivá, taká iná ako to dievča, so smutnými očami, ktoré stretol v tom bare v Starom Meste pred mesiacmi. A keď prišla k nemu a kňaz začal obrad, Roman ju chytil za ruky a povedal sľuby, ktoré napísal. Bianka, našiel som ťa v najtemnejšej noci môjho života, keď som utekal pred osudom, o ktorom som si myslel, že ho nechcem. A ty si mi ukázala, že niekedy osud vie viac ako my, že niekedy sa veci dejú presne tak, ako sa majú. A sľubujem, že strávim zvyšok svojho života tým, že ťa budem milovať, chrániť, robiť ťa šťastnou. Pretože ty a Gabriel ste teraz pre mňa všetkým. Bianka plakala, keď hovorila svoje sľuby. Roman, v tú noc v bare som bola zlomená, zničená, stratená a ty si ma prijal bez toho, aby si vedel, kto som. A aj bez toho, aby si to vedel, si ma už vtedy zachraňoval. A dnes ti sľubujem, že ťa budem milovať každý deň, že s tebou vybudujem krásnu rodinu, že si uctím pamiatku svojich rodičov tým, že z tohto života, ktorý spolu máme, urobíme niečo krásne a pravdivé. A keď kňaz povedal, že sa môžu poboskať, bosk, ktorý si vymenili, bol svedkom celého kostola. Ľudia tlieskali a Gabriel začal plakať, ako by vedel, že je to výnimočný okamih. Po obrade bola hostina vo vile, so živou hudbou, s hojným jedlom, s francúzskym šampanským. Bianka tancovala s Romanom uprostred sály na tú istú pomalú pieseň, ktorá hrala v tom bare, zašepkal jej do ucha. Pamätáš si, keď sme prvýkrát tancovali? Usmiala sa. Ako by som mohla zabudnúť? Bola to noc, ktorá mi zmenila život. Pomaly ju otočil. Zmenila aj môj, láska. Zmenila všetko. Roky plynuli a rodina sa rozrastala. Gabriel vyrástol silný a zdravý, s tmavými očami otca a sladkým úsmevom matky. Keď mal 3 roky, dostal sestričku Helenu a o 2 roky neskôr mladšieho brata Petra. Vila Molnárovcov sa naplnila životom, detským smiechom, láskou. A Bianka sa zmenila. Už nebola tým vystrašeným a osamelým dievčaťom. Bola silnou, sebavedomou ženou, ktorá riadila sociálne projekty v mene rodiny. Pomáhala chudobným rodinám, akou bola kedysi aj jej, ktorá menila životy iných ľudí. Roman sa na ňu pozeral s hrdosťou, pretože sa stala nielen jeho manželkou, ale aj jeho partnerkou vo všetkom. Augustín pred smrťou vo veku 75 rokov zavolal syna a nevestu na rozhovor. Bol slabý, ležal na posteli vo svojej izbe vo vile a držal ich za ruky. Chcem sa vám poďakovať, že ste mi dali radosť vidieť túto rodinu rásť.
spoznať mojich vnukov, vidieť vašu lásku kvitnúť. A Roman, chcem, aby si vedel, že som hrdý na muža, ktorým si sa stal, na otca, ktorým si, na oddaného manžela, ktorým si sa stal. Roman plakal. Ďakujem, otec, za všetko. Za to, že si dal ten sľub Biankinmu otcovi. Za to, že si trval na svadbe, aj keď som proti nej bojoval. Pretože bez toho by som ju nikdy nenašiel. Augustín sa pozrel na Bianku. A ty, dievča, si uctila pamiatku svojich rodičov. Uctila si sľub, ktorý ti matka vyrvala na smrteľnej posteli. Stala si sa skutočnou Molnárovou a som hrdý, že ťa môžem nazývať dcérou. Bianka plačúc poboskala svokra na čelo. Ďakujem, že ste ma prijali, že ste mi dali rodinu, keď som už nikoho nemala. V tú noc Augustín zomrel v pokoji s vedomím, že splnil sľub, ktorý dal priateľovi, s vedomím, že zabezpečil budúcnosť Novákovej vnučky, s vedomím, že spojil dve rodiny spôsobom, ktorý si ani on sám nedokázal predstaviť. Na 10. výročie svadby vzal Roman Bianku späť do baru v starom meste, kde sa všetko začalo. Miesto stále existovalo, trochu zrekonštruované, ale zachovalo si podstatu tej jednoduchej krčmy so živou hudbou. Sadli si k tomu istému stolu, objednali si tie isté nápoje. A keď kapela začala hrať tú pomalú pieseň, Roman natiahol ruku. Zatancuješ si? Bianka sa usmiala a prijala. Vždy. A tancovali uprostred toho baru, ako tancovali pred 10 rokmi. Ale teraz už neboli dvaja cudzí ľudia utekajúci pred bolesťou. Boli manžel a manželka, rodičia 3 krásnych detí, boli rodina. A keď pieseň skončila, Roman ju chytil za tvár. Vieš, že ťa dnes milujem viac, ako som ťa miloval v tú prvú noc? Bianka si oprela čelo o jeho. Viem, pretože aj ja ťa milujem každý deň viac. Vyťahol z vrecka malú krabičku. Keď ju otvoril, Bianka uvidela striebornú reťazku s iniciálami BN. Tú istú reťazku, ktorú stratila v tú noc pred 10 rokmi. Ale teraz bola zrenovovaná, vyleštená a vedľa nej bol ďalší prívesok. Iniciály RM Romana Molnára. Dal som tam pridať aj svoje iniciály, vysvetlil, keď jej dával reťazku na krk. Pretože teraz sme spolu navždy. Bianka sa dotkla oboch príveskov. Navždy, zopakovala. A poboskali sa tam uprostred baru, zatiaľ čo ľudia okolo sa usmievali, vidiac ten zjavne zamilovaný pár, nepoznajúc celý príbeh, nevediac, čím všetkým si museli prejsť, aby sa dostali až sem. Gabriel vyrástol a stal sa zodpovedným mladým mužom, ktorý študoval inžinierstvo, chcúc pokračovať v dedičstve rodinnej stavebnej firmy. Helena sa stala právničkou, špecializujúcou sa na práva detí, inšpirovaná príbehom svojej matky. A Peter si vybral medicínu, chcúc pomáhať rodinám, ako bola kedysi pomohnutá aj jeho. Bianka sa pozerala na svoje 3 deti so srdcom prekypujúcim hrdosťou, pretože každý z nich niesol nielen priezvisko Molnár, ale aj dedičstvo Novákovcov, niesol príbeh starých rodičov, ktorých nikdy nepoznali, ale ktorí tak veľmi bojovali, aby dali rodine lepšiu budúcnosť. Jednu vianočnú noc, keď boli všetci zhromaždení vo vile s Biankynými vnúčatami behajúcimi po záhrade, s celou rodinou okolo prestretého stola Roman vstal a požiadal o pozornosť. Chcem si pripiť, povedal zdvíhajúc pohár šampanského. Na Bianku, na ženu, ktorá zmenila môj život, ktorá ma naučila, čo je skutočná láska, ktorá mi dala 3 úžasné deti a rodinu, o ktorej som nevedel, že ju potrebujem. Všetci zdvihli poháre a Bianka plakala od dojatia. A on pokračoval. A pripíme aj na tých, ktorí už odišli. Na pána Nováka a pani Máriu, ktorí vychovali túto úžasnú ženu, na môjho otca Augustína, ktorý mal tú múdrosť dať sľub a trvať na jeho splnení. Pretože bez nich by nič z tohto neexistovalo. Všetci si pripili. A potom požiadal o slovo aj Gabriel. Chcem poďakovať svojim rodičom za to, že mi od malička rozprávali váš príbeh, že nič neskrývali, že ma naučili, že niekedy sa láska rodí na najneočakávanejších miestach a že osud má plány, ktorým na začiatku nerozumieme, ale ktoré na konci dávajú zmysel. Bianka sa pozrela na svojho najstaršieho syna, to predčasne narodené dieťa, ktoré tak veľmi bojovalo o prežitie a ktoré bolo teraz silným a dobrým mužom a cítila, že splnila sľub, ktorý dala matke na smrteľnej posteli pred toľkými rokmi. Vydala sa za dediča Molnárovcov a vybudovala krásny život. Uctila si pamiatku svojich rodičov,
vytvorila dedičstvo, ktoré bude pokračovať po generácie. Bianka zomrela vo veku 83 rokov, obklopená rodinou, v tej istej posteli vo vile Molnárovcov, kde viac ako 50 rokov spala po boku Romana. Držal jej ruku až do posledného dychu a keď naposledy zavrela oči, mala na tvári úsmev. Úsmev niekoho, kto žil naplno, kto miloval a bol milovaný, kto splnil všetky sľuby a ešte získal oveľa viac, ako očakával. Pohreb bol obrovský, so stovkami ľudí, ktorých sa dotkla jej štedrosť, sociálne aktivity, ktoré rozvinula, životy, ktoré zmenila. Roman predniesol prejav na obrade so zlomeným hlasom. Moja manželka bola výnimočná žena. V živote stratila všetko veľmi skoro, ale nikdy nestratila schopnosť milovať, starať sa, meniť veci k lepšiemu. A ja som bol požehnaný, že som po jej boku strávil viac ako 50 rokov, že som s ňou vybudoval krásnu rodinu, že som sa od nej naučil, na čom v živote skutočne záleží. Gabriel, Helena a Peter tam stáli a plakali, obklopení vlastnými deťmi a vnúčatami, pretože rodina, ktorú Bianka a Roman vybudovali, bola teraz obrovská, silná, jednotná. Roman žil ešte 5 rokov po jej smrti, 5 rokov, počas ktorých každý deň navštevoval jej hrob, rozprával pravnúčatám príbehy o úžasnej prababičke, ktorú mali. A keď konečne prišiel aj jeho čas, zomrel v pokoji s vedomím, že prežil život plný zmyslu, plný lásky. Bol pochovaný vedľa Bianky a na ich náhrobnom kameni bolo napísané Roman a Bianka Molnárovci, spojení osudom, rozdelení len smrťou spolu na celú večnosť. Koniec príbehu. A tak končí príbeh Bianky a Romana. Príbeh, ktorý sa začal bolesťou a skončil láskou, ktorý sa začal sľubom vyrvaným na smrteľnej posteli a skončil dedičstvom rodiny, ktoré pretrvalo generácie. A ak tento príbeh práve teraz čítate alebo počúvate, pamätajte, že niekedy sú najťažšie chvíle v živote len začiatkom niečoho úžasného. Že niekedy má osud lepšie plány ako my, že láska sa môže zrodiť na najneočakávanejších miestach a za najnepravdepodobnejších okolností. A že nikdy nie je neskoro začať odznova, veriť, odovzdať sa. Takže ak sa vám tento príbeh páčil, ak sa dotkol vášho srdca, nechajte nám tu dole like, prihláste sa na odber kanála Dojemné príbehy, aby vám neunikli žiadne z ďalších emocionálnych príbehov, ktoré budeme rozprávať. A podielte sa v komentároch, odkiaľ nás sledujete, ktorá časť príbehu vás najviac dojala, či ste v živote zažili niečo podobné, pretože vaša účasť je pre nás veľmi dôležitá. Je to to, čo nás motivuje pokračovať v prinášaní týchto príbehov, ktoré hrejú pri srdci a dávajú nám vieru, že vždy existuje nádej, vždy existuje druhá šanca, vždy na nás niekde čaká láska. Ďakujeme, že ste s nami boli až do konca a tešíme sa na vás pri ďalšom príbehu z kanála Dojemné príbehy. Nech Boh žehná vás a vašu rodinu.